Milý pán dekan, milý pán kaplán, milé deti, mladí priatelia, bratia a sestry, taká milá povinnosť mi dnes pripadla povedať vám zo pár slov na tému Eucharistia a Panna Mária. A mám trošku aj trému, alebo pár rokov dozadu, teda už je to dosť dávno, 2003 som tu pôsobil, 6 rokov a sem tam som mal aj tú svätú omšu a vidím aj sem tam známe tváre, takže sa z toho teším. A zo pár takých slov, aby sme si odniesli niečo aj také praktické do života, ako môžeme aj my podľa vzoru Panny Márie prežívať slávenie svätej omše a vôbec budovať vzťah k Eucharistii. Keď načrieme trošku do histórie, tak svätý Ján Pavol II nazval Pannu Máriu, že to je eucharistická žena. Na základe čoho mohol povedať tieto slová? No na základe toho, čo vidíme vo Svätom písme. Jedinečný vzťah medzi Ježišom a Máriou bol predsa utvorený v lone Panny Márie, dostal ľudskú podobu, duchovná blízkosť, všetky tie tajomstvá, ktoré prežívame ku koncu adventu a Vianoce, ako zvestovanie, narodenie v Betleheme. Všade je tam úzky vzťah medzi Ježišom a Pannou Máriou. Máriine oči neustále upreté na Ježiša. Nehovoriac o tom, keď je Kána Galilejská, kde Mária stojí pri Ježišovi a prosí, aby Kristus zasiahol, keďže už nemali vína, tak aby svadba neskončila s hanbou, tak Ježiš tam premení na príhovor Panny Márie vodu na víno, alebo na krížovej ceste. V čom však Panna Mária je taká výnimočná, a to si ešte priblížime ďalej, je, že každé slovo sa snažila zachytiť do svojho srdca tak, že si ho tam uchovávala. Dlho zotrvávalo slovo jej syna hlboko v jej srdci. Toto je ten prvý taký rozmer, na základe čoho možno aj Ján Pavol II povedal, že Mária je eucharistickou ženou. Avšak keď sa dostaneme do večeradla na Zelený štvrtok, tak v opise ustanovenia Eucharistie sa Mária nespomína. Máriina prítomnosť zostáva v úzadí. Evanjelia nám nič nehovoria o tom, že Panna Mária na Zelený štvrtok bola prítomná vo večeradle. Ale vieme, že po Veľkej noci na mieste, kde sa apoštoli schádzali, je už Mária prítomná medzi apoštolmi. Svätý Lukáš v Skutkoch apoštolov hovorí, jednomyselne apoštoli zotrvávali na modlitbách spolu s Ježišovou matkou Máriou aj inými ženami. A my môžeme povedať na základe Skutkov apoštolov, teda po Veľkej noci, že Mária nechýbala na eucharistických slávnostiach. Bola medzi prvými veriacimi, ktorá sa zúčastňovala na lámaní chleba. Ale vidíme stále tú kontinuitu. Od vtelenia, od zvestovania až po tieto slávnosti, ako je Panna Mária neustále spojená jedinečným spôsobom so svojím synom. Je eucharistickou ženou. A tam je to úžasné. Hoci na ten Zelený štvrtok sa Panna Mária nespomína. My sme teraz na svätej omši. Slávime svätú omšu už po 2000 rokoch a viac. A nazývame svätú omšu, že to je Eucharistia. Eucharistia, bohoslúžba. Rôzne názvy sa dávajú svätej omše, ale najmä Eucharistia. Čo sme sem my prišli robiť v tejto chvíli? Zaspievať si, stretnúť sa, počúvať Božie slovo? Čo sme prišli sem
na toto miesto. Prišli sme sem toto všetko a sláviť Eucharistiu. Aby sme prehlbili, podobne ako Panna Mária, svoj vzťah s Ježišom, každá svätá omša je jedinečnou príležitosťou prehlbiť si vzťah, osobný vzťah s Kristom. Každá svätá omša je jedinečnou príležitosťou, aby sme si prehlbili svoju vieru, lásku a nádej. 3 najdôležitejšie čnosti, aby sme v nich vynikali ako kresťania. Ale aby sme postupne prenikli do tohto tajomstva a nasledovali Ježiša potom vonku, keď vyjdeme z tohto chrámu, aby sa Eucharistia slávená tu premenila na Eucharistiu slávenú vonku. A to je náš kresťanský život. Totiž toto vidíme na živote Panny Márie. To, čo zjednomyselne slávili vo večeradle po Veľkej noci, potom vidíme, podľa čoho poznali kresťanov, podľa ich vzájomnej lásky, ktorá sa prejavovala v rozličných skutkoch, dobrách, ktoré prinášali iným ľuďom. Toto je veľmi dôležitá vec pri slávení každej svätej omše. Ak uvažujeme o vzťahu Márii k Eucharistii a chceme si odtiaľto niečo veľmi praktické odniesť, tak by som vám chcel ponúknuť 4 také pohľady na to, ako môžeme prežívať svätú omšu, budovať vzťah s Ježišom, a Mária je nám v tom vzorom. Keď som si pripravoval túto homíliu, tak mi prišiel na jeden príklad, to už je takých 27 rokov, 28 dozadu, ešte som nebol kňaz vtedy, ale ministroval som jednému pátrovi v Košiciach na svätej omši. A v čase, keď kňaz držal Eucharistiu už premenenú, celý kostol bol v tichu, vtedy zaznel hlas jedného nášho reholného brata, ktorý v tom čase sedel v prvej lavici, ale pred ním sedela ešte jedna pani, ktorú len som očami videl, jak ju pošťuchal trošku do chrbta a tak nahlas do toho ticha, keď Ježiš bol vyzdvihnutý rukami kňaza, povedal: kam to kúkáš, tam hore kúkaj. Tá žena totiž mala sklonenú hlavu, hej, tak pozerala, že kam to kúkáš, tam hore kúkaj. No tak samozrejme, že my ministranti sme sa hneď zasmiali tomu, ale prečo to spomínam? Keď si otvoríte jeden z veľmi krásnych dokumentov pápeža Františka Gaudete et Exsultate, tak pápež František v tomto dokumente hovorí, pozýva každého kresťana, treba kontemplovať tvár mŕtvého a vzkrieseného Ježiša. Všímať si silu Kristovej tváre, nielen na kríži, ale aj v Eucharistii. Sú chvíle, pápež hovorí, keď sa postavíš pred neho v tichu. Keď zostáváš s ním bez náhlenia a necháš ho, aby sa na teba díval. Necháš, aby jeho oheň zapálil tvoje srdce. Ten reholný brat v podstate mal pravdu, aj keď nás to vyrušil. Kam to kúkáš? Tam hore kúkaj. Nechať sa bez náhlenia zadívať na Ježiša eucharistického, ale aj trpiaceho na kríži, na jeho tvár a kontemplovať Kristovú tvár. Toto robila Panna Mária. Hej. Pohľad na Kristovú tvár, koľko sa nahľadila do tej Ježišovej tváre, keď bol malým dieťaťom. Koľkokrát hľadela, keď bol dospelý, dospievajúci. Potom hľadela na tvár ukrižovaného Krista, svojho syna.
ale pri lámaní chleba isto hľadela na tú tvár vzkrieseného Krista. Tichý pohľad na adoráciu. Aj po svätej omši budeme mať adoráciu, tichý pohľad na monštranciu a Eucharistiu skrytú v nej. Je to veľmi dôležité pre nás. Pretože v modlitbe a adorácii po svätej omši, počas svätej omše, pred svätou omšou, v bohostánku budujeme vzťah s Ježišom, ktorý žije. Veľká noc tu už bola, nečakáme ju. Je prítomný v tom kúsku chleba a Mária nás toto učí, aby sme sa naučili hľadieť na synovú tvár, na tvár Ježiša Krista. Nikto nikdy sa tak nevenoval kontemplácii Kristovej tváre ako jeho matka. Od narodenia až po smrť. Takže tu vidíme prvý praktický moment, ktorý kde môžeme napodobňovať Pannu Máriu. Druhý moment, ktorý nám zanecháva Panna Mária vo vzťahu k tomuto najsvätejšiemu tajomstvu, je počúvanie Božieho slova. Viete, svätá omša sa skladá z dvoch častí. Prvá časť je bohoslúžba slova. Druhá časť je bohoslúžba Eucharistie. Ale obidve tieto časti tvoria jednotu. Mária s vierou počúvala Božie slovo. Už pri zvestovaní počujeme jej slova: Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal Pán. A opäť by som si vypožičal slova nášho pápeža Františka, ktorý hovorí vo vzťahu počúvania Božieho slova a Eucharistie aj takéto slova. Pre každého učeníka, každý jeden z nás je tam, je nevyhnutné byť majstrom, počúvať ho, učiť sa od neho, stále sa učiť. Počúvanie vľúdneho hlasu Pána, ktorý zaznieva v tichu slávenia Eucharistie. Disponovať sa pre počúvanie Božieho slova. Zaznieva v tichu slávenia Eucharistie, zaznieva pre nás Božie slovo. Slovo života. Naozaj nádherné prepojenie a príklad Panny Márie, ktorá počúva Božie slovo a potom po Veľkej noci sa zúčastňuje na lámaní chleba. Ako my počúvame to Božie slovo? Akú pozornosť venujeme prvej časti, veľmi rovnocennej časti svätej omše? Pretože existuje akási vnútorná jednota medzi slovom a Eucharistiou. Medzi tým, čo sme počuli v prvom čítaní, dnes osobitne v Evaníliu a slávením Eucharistie. Niekoľko biblických textov nám o tom výslovne hovorí. Napríklad Ján 6. kapitola. Ježiš najskôr vyučoval ľud, kázal a potom ponúkal chlieb života. Tak to vidíme v dnešnom Evaníliu. Ten, kto bude z neho jesť, bude žiť na veky. Pane, ku komu by sme išli, ty máš slova večného života, večný život. Kto je moje telo a pije krv, má večný život. Vnútorný vzťah medzi počúvaním Božieho slova a Eucharistiou. A Mária nám ukazuje jedno aj druhé, v jednote nám prináša teda slávenie svätej omše, tá jednota slova a Eucharistie. Emauskí učeníci, čo zažili? My sme tí emauskí učeníci. Zažili najskôr katechézu slova. Pán Ježiš im vyrozprával, čo sa v celom písme na ňo vzťahoval. A potom slávil Eucharistiu.
a oni ho rozpoznali pri slávení Eucharistie. Naozaj nádherný príklad, vzťah medzi počúvaním a Božieho a lámaním chleba. Vykladal im písma a potom lámal chlieb. Mária spája tieto dve veci. Počúva slovo svojho syna a je účastná na lámaní Eucharistie. To je druhá vec, ktorú si môžeme zobrať aj z dnešnej slávnosti. Nás učí, aby sme aj počúvali, aj venovali pozornosť sláveniu Eucharistie. Je tam ten istý Ježiš. Raz som sa jedného chlapca pýtal, to bol taký malý po spovedi, že či číta Sväté písmo, taký 11-ročný. A tak mi povedal, že áno, že áno. Tak hovorím si, dobre, no a ako často čítaš to Sväté písmo? Každý večer pred spaním. A prečo čítaš to Sväté písmo? A ten malý mi odpovedal, neviem, kde to zobral, počul niekde na kázni, pretože chcem poznať slovo života. Po katechéze samozrejme prichádza čo? Prvé sväté prijímanie. Cez slovo života sa deti dostávajú k Eucharistii, ktorá dáva život. Takže majme tak na pamäti, že keď prežívame svätú omšu, aby sme vnímali dve rovnocenné časti v jednote, takto nám to ukazuje aj Panna Mária. Vidíme ten vzťah potom k Ježišovi. Tretí taký príklad, ktorý si môžeme zobrať, je príklad modlitby. Viete, prišli sme sem zaspievať, stretnúť sa, sláviť Eucharistiu, ale prišli sme sa na svätú omšu modliť. Večeradlo, svätá omša je nemysliteľná bez Panny Márie. Zúčastňovala sa na modlitbách. Prišli sme sa sem modliť. Prišli sme sem zveriť všetky svoje záležitosti svojho osobného života živému Bohu. Aby nám poradil, aby nás povzbudil, aby nás inšpiroval. A bez matky slávenie Eucharistie je nemysliteľné, pretože Mária je hlboko zastúpená aj výslovne v slávení Eucharistie. Ona aj v tom prvom počiatku prosí o príchod Ducha Svätého na skupinu ľudí, ktorí potrebovali hlbokú premenu, ale my, ľudia terajšieho veku, ju máme uvedenú priamo v eucharistickej modlitbe. V každej eucharistickej modlitbe sa modlíme v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou. Vždy si to môžete všimnúť dnes. Vždy je Panna Mária prítomná v eucharistickej modlitbe. Modlí sa spolu s nami a my spolu s ňou. A jej modlitba nás učí, že by mala byť, tak ako ona založila modlitbu na dôvere, že o čo poprosí syna, tak ako v tej Káne Galilejskej, že syn jej to dá, tak my v spoločenstve s Máriou prosme o tie svoje záležitosti, ktoré potrebujeme, aby to predložila všetko svojmu synovi, aby sme dostali to, o čo prosíme spolu s ňou. My totiž tvoríme to spoločenstvo, sväté zhromaždenie spolu s Máriou a tam platia jednoznačne slova, kde sú dvaja alebo traja v mojom mene, som ja medzi vami. A o čokoľvek dvaja alebo traja v mojom mene budú prosiť, ja vám to dám, dostanú to. Vidíte ten úzky vzťah medzi Máriou a Eucharistiou? Svätá omša, miesto, kde je prítomný vzkriesený Ježiš, z mŕtvych stalý Ježiš a pevné miesto v liturgii, ktoré má aj jeho matka. To je tretí taký rozmer, ktorý si môžeme všimnúť. A posledný, ktorý by som vám chcel priblížiť, viete, každá svätá omša je spojená s misiou.
s misiou, s veľkým poslaním. Na konci svätej omše, aké povie kňaz slova? Pamätáte si? Choďte v mene Božom. Choďte a ohlasujte. Aj život Panny Márie po Eucharistii a už aj predtým je spojený s misiou ohlasovať Krista. Prinášať živého Krista ľuďom. Je prvá misionárka, ktorá prináša Krista svojej tete Alžbete. Ospevuje veľké činy, ktoré Boh vykonal v dejinách svojim magnifikátom. A svätá omša je nám nie len pre nás, aby sme si toho Krista uchovali sami pre seba. Aby sme živého Krista v spoločenstve s Máriou priniesli do našich spoločenstiev, do našich rodín, vzťahov, na pracoviska. To choďte v mene Božom, choďte a ohlasujte Pánovo evanjelium, choďte a oslavujte Pána svojim životom, to je misia. A Mária nám ukazuje, je to dôležitá misia, aby sme svedčili o vzkriesenom Kristovi vo svete. Mária má blízko k Eucharistii tým, že misia svojim životom je tá, ktorá potom ide. To je to spoločenstvo, ktoré vychádza z tých katakomb, alebo kde sa to stretali z toho večeradla a idú do sveta. To je výzva pre nás. Je celoživotné poslanie nekončí vo večeradle spolu s učeníkmi. Naše poslanie nekončí tu, že sa nakrmíme chlebom života, ale je neoddeliteľné od budovania Božieho kráľovstva. Všetci sme pozvaní budovať Božie kráľovstvo spolu s Máriou a spolu s Ježišom. Medzi Eucharistiou a kresťanským svedectvom je veľmi úzky vzťah. Pamätajme na to. Medzi slávením Eucharistie a našim svedectvom, čo je misia, poslanie, je veľmi úzky vzťah. Len autentické svedectvo vlastného života, kedy dokážeme spojiť svoj život s Ježišom natoľko, ako ho spojila Panna Mária, má vplyv na ľudí. Toto autentické svedectvo môžeme vydávať činorodou láskou. Dobré skutky. Vkladajme viacej do činov ako do slov. Tá činorodá láska má aj iné pomenovanie. To je služba. Bezhraničná, nezištná služba bratom a sestrám. Bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som hladný, dali ste mi jesť. Bol som pocestný a pritúlili ste ma. Jednoducho, to, čo máme urobiť, je pretlmočiť vypočuté Božie slovo a slávenú Eucharistiu do skutkov lásky. Vtedy budeme autentickí. Takýto príklad nám totiž dáva práve Panna Mária. A na záver by som práve ešte vytiahol, že ako to pápež František v Dilexit Nos, to je miloval nás. Škoda, že to nemáme ešte v slovenčine. Je to nádherný dokument, vrcholný dokument jeho života. Zhrnutie celého pontifikátu. Encyklika, ktorá hovorí o ľudskom a boskom srdci Ježiša. A v 2. kapitole pápež približuje, ako tieto skutky lásky máme robiť. A dáva takéto poradie. To len vymenujem poradie. Ako prepojiť to vypočuté Božie slovo, slávenie Eucharistie s misiou, teda s činorodou láskou. A on hovorí v takomto poradí. Prvé máme ako kresťania konať skutky. Skutky lásky, gestá. Aj malé veci v rodinách, same sa veci neožehlia, neoperú, nenavaria sa.
každý malý dobrý skutky lásky. Potom je to pohľad, Mária je v tomto jedinečná. Pohľad lásky. Ježiš pozrel na ľudí s láskou. Mária s láskou pozerá na Ježiša. A až posledné sú slova. Milí priatelia, bratia, sestry, tak toto je také 4 praktické veci, ktoré si aj my môžeme odniesť z tejto svätej omše, kde nás Panna Mária inšpiruje a učí, ako si my môžeme prehlbiť vzťah k eucharistickému Kristovi. A to je samozrejme kontemplovať, meditovať, hľadieť na kríž a Kristovú tvár a na tvár skrytú v Eucharistii. Potom je to počúvanie Božieho slova, modlitba a skutky lásky. A príklad Panny Márie je v tomto jedinečný. Nech tento vzťah jej a syna nás inšpiruje tak, aby sme sa jej pripodobnili, lebo ona bola nám podobná, aby sme sa inšpirovali jej životom a samozrejme takto prenikali hlbšie do poznávania eucharistického tajomstva. Amen.